Nazdar Čilmaniaci, som Gabo z Burning Angelu a vítam vás zo záhrady. Dneska prší, už napadlo okolo 17 mili, čo je skoro dobre. Keby sme mali dvojnásobok, tak by sme boli aj spokojní. Ale zatiaľ tento dáž nám pomáha pri polievaní. Iba vonku nie, tuto vo foliovníku, veď tuto je suchšie. Ale čomu sa najviac tešíme, že konečne nie sú sahárske teplá. Minulý týždeň sme dosiahli 58 stupňov tuto vo foliovníku, s tým, že možno mohlo byť aj viac, ale praskol teplomer alkoholový. No a teraz pozrieme, že koľko je. Toto mi hovorí, že 24 stupňov máme tuto, takže veľmi príjemne. A vlastne našli sme pár vecí, tak toto bude dnešná téma, čo tie horúčavy môžu spôsobiť rastlinkám. A je to vlastne strebávanie alebo jedenie. Vlastne použitie výživných látok, ktoré sú v zemi, v zemine. A najväčší problém je teraz hlavne u paradajok, ale takisto aj u čili papričkák, vápnik. A nedostatok vápniku, tak sa začínajú správať. A hneď ukážem aj symptómy. Takže keď sa tuto pozriete, tak vidíte, vyzerá to akoby popálenina, ale sú dole, sú v krytí. Našli sme ich viacero a toto vlastne spôsobuje to, že v tých horúčoviach nevedia spotrebovať dobre tie látky. Prvorad je fakt ten vápnik. Ale máme aj ďalšie podozretia, čo to môže byť, tak to mi monitoruje poctivo. A čo sme ešte našli, čo na prvý pohľad vyzeralo ako nedostatok fosforu, ale keďže nemá to symptómy na listoch, ale iba na rastlinkách, hneď to aj nájdem, tak zatiaľ to pripisujeme k horúčave. Prečo som obišiel celé, tak kvôli tomu, že už máme vyviazané papričky, tak vidíte, už šnúry tuto sú. Aha, takže toto sme hľadali. Tak jak vidíte, má to troška sfarbenie do fialova. Zajme to bližšie, ak to vidno. Není ich veľa, ale niektoré už začínajú sa sfarbovať a toto je spôsobené teplom. A toto vidno asi krajšie. Nezreje ešte tá paprika. On sfarbuje sa. Štandardne toto sa ukazuje pri chladnom počasí, čo asi aj poznáte, ale takisto vlastne tie veľké výkyvy, extrémy spôsobia tieto problémy, že nedostanú sa všetkým výživným látkam, ktoré potrebujú. No a čo sme použili proti nedostatku vápniku, tak dneska dostali postrek na listy s fuxalkalciumom, čo obsahuje ešte aj stopové látky. A keďže našťastie vyzerá, že byť pár dní bude takto chladnejšie, tak rastlinky sa dajú dokopy a začínajú zasa sa stravovať dobre. A tak, jak majú. A popri tom ukážem, že ako fakt nám krásne rastú. Ups. Tak, ideme. Takže máme plno. Pozrite, ako rastú krásne. Plno sú. Je tam plodov dostatok. Je tuto pri rýproch. Niektoré už nám aj zasa... Niektoré už zasa nám dozrievajú. Hlavne v druhej šore. A sme mali aj prvý zber, tak okolo 200 gramov mix, to nerátame, zatiaľ nič vážne. No a čo je ešte dôležité, že sme minulý týždeň pripravili dve nové omáčky limitky, obe obsahujú karolinku a tento týždeň pripravíme jednu novinku a už jednu takú, znova urobili sme jednu staršiu omáčku. Ale obe sú ovocné. Zatiaľ viac s tým ohľadom toho nepoviem. Niektoré už možno vedia, o ktorej môže ísť a neni to sú urmikaky.
No a na záver, čo to máme? Áno, tak budeme mať troška voľnejší víkend, iba na jedny trhy ideme, v Tomášikove v Kaštieli na farmárskych trhoch budeme. A keď budem mať šťastie a dostanem sa k tomu, tak konečne možno, že urobím barbecue. 8 hodín práce. Dobre, ďakujem za pozornosť, majte sa.